Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Milé sestry, milí bratia, vypočujte slova písma svätého, tak ako sú zapísané v prvej knihe Mojžišovej v 50. kapitole vo veršoch 15 až 21 nasledovne. Keď Jozefovi bratia videli, že im otec umrel, povedali: možno, že Jozef bude teraz nepriateľsky vystupovať proti nám a odplatí nám všetko zlo, ktoré sme mu vykonali. Preto odkázali Jozefovi: tvoj otec pred svojou smrťou prikázal, takto povedzte Jozefovi: ach, odpusť prosím svojim bratom ich priestupok a ich hriech, že ti ublížili. Odpusť teraz prosíme svojim bratom ich priestupok a ich hriech, že ti ublížili. Odpusť teraz prosíme previnenie služobníkom Boha tvojho otca. Jozef plakal, keď mu to hovorili. Potom jeho bratia pristúpili, padli pred ním a povedali: hľa, sme tvojimi sluhami. Ale Jozef odpovedal: nebojte sa. Či ja tu stojím na miesto Boha? Vy ste pravda zmýšľali proti mne zlé, ale Boh to obrátil na dobré, aby tak učinil, čo je dnes javné, totiž aby mnohých ľudí zachoval nažive. Teraz sa však nebojte. Ja budem živiť vás aj vaše deti. Tak ich potešoval a vľúdne hovoril s nimi. Amen. Toľko je slov písma svätého. Bratia a sestry, Božia prítomnosť, pozácnosť. Ako tomu máme rozumieť? Čo si máme predstaviť pod tými slovami, že posvecuje domácnosť? Máte doma posvetenú domácnosť? Chodia naši rímskokatolíckí kolegovia, posvecujú domácnosť, ale je to dobré, ale tá domácnosť raz za rok posvetiť je málo. Ono ju treba posvetiť každý deň hneď z rána. A skúsme si teraz objasniť na dvoch príbehoch. Jedného príbehu z Novej zmluvy a druhého zo Starej zmluvy, čo to znamená posvetená domácnosť. Ten novozmluvný príbeh, ten sme počuli v evanjeliu, ktoré nám zaznelo spred oltára. To je ten príbeh svadba v Káne Galilejskej. Tak ako dnes Galilejskej. Tak ako dnes, aj vtedy sa ľudia ženili a vydávali. Svadba, najmä keď sa tí dvaja majú veľmi radi, býva zvyčajne radostná udalosť. A tak tomu bolo aj v našom príbehu. Kto pripravoval svadbu, vie, že čím viacej ľudí je na svadbu pozvaných, tým je príprava náročnejšia. A čím dlhšie svadba trvá, tým je drahšia. A v Oriente svadba trvala týždeň. Rodina ženícha, kde bola zvyčajne svadobná hostina, pripravila všetko potrebné, aby sa hostia dobre cítili a nerušene slávili túto radosnú udalosť. Ale v tej Káne sa stalo niečo nepredvídané. Na svadbe im došlo víno. Víno požehnania. A nie to. Zatiaľ to vedia iba tí, čo obsluhujú a prinášajú na stole jedlo a víno. To nebola dobrá správa. Všimla si to aj Mária, Ježišova matka, ktorá bola medzi svadobčanmi spolu s Ježišom a jeho učeníkmi. A ona to povedala Ježišovi. Rodičia mladomanželov, ktorí tú svadbu organizovali, spravili veľmi dobre, že na tú svadbu pozvali aj Ježiša. A bolo dobre, že obsluhujúci poslúchli Ježiša, keď im kázal naplniť nádoby na očisťovanie vodou. A keď ich naplnili, potom na Ježišov pokyn načreli z nich a zaniesli starejšiemu. A starejší, keď ochutnal tú vodu, ktorá sa premenila na víno, zavolal si ženu,
zavolal si ženícha a takou úctou mu hovorí, každý človek najprv podáva dobré víno a keď si už hostia upijú, tak potom prinesie to horšie. Ale ty si však zachoval dobré víno až doteraz. Bratia a sestry, v našom živote aj pri tom najlepšom snažení sa môžu stať také veci, s ktorými sme vôbec nepočítali. Určite sa vám to v živote viackrát stalo, tak ako aj mne. Ako aj tejto rodine v Káne Galilejskej. Nepochybne, oni sa snažili všetko pripraviť tak, aby na svadbe nič nechýbalo, aby sa všetci pozvaní hostia cítili po celý čas dobre. A predsa sa stalo, že došlo víno. Bola to veľmi trapná situácia. Touto situáciou by sa boli mladomanželia i rodičia ženícha zapísali u ľudí ani nie tak podľa mena, ale dostali by nálepku, že to sú tí, ktorým došlo na svadbe víno. A o tejto rodine by si hovorili aj ďalšie generácie ako o tých, no to sú tí, viete, tým, ktorým došlo to víno na svadbe. Ale Ježišova prítomnosť v tejto domácnosti mení situáciu. Odvracia od nich hanbu a nedostatok a je zárukou radostného pokračovania svadobnej hostiny. A my z tohto príbehu vidíme, že je dobre mať Pána Ježiša ako hostia v našich rodinách. My dnes v našich rodinách máme dosť vína pre našich hostí. Ale zase nás trápia iné veci a iné situácie. Môžeme sa s nimi v modlitbe Ježišovi zdôveriť, spoľahnúť sa na Neho a konať podľa Jeho slova, tak ako pomohol tým mladom manželom v Káne Galilejskej. A táto Ježišova pomoc, ktorá mení núdzu na požehnanie, to je tá posvedzujúca Ježišova prítomnosť v našich domácnostiach. Niektorých ľudí pri čítaní tohto príbehu napadne otázka, prečo Ježiš premenil také veľké množstvo vody na víno? Keď si to prepočítame, tak je to nejakých 600 litrov vína výbornej kvality. Prečo? Odpoveď na túto otázku znie, že život s Ježišom nie je o živorení. Kde je Ježiš, tam je plnosť života, tam je hojnosť. Veď prišiel na to, aby sme mali plnosť života. A premenenie vody na víno v Káne Galilejskej je toho praktickou ukážkou. A ešte jedno posolstvo je v tomto príbehu, ktoré by sme nemali prehliadnúť. A ním je výborná kvalita vína. A tá nám poukazuje na to, že od Ježiša môžeme očakávať len kvalitné veci. On nám dáva tú najlepšiu pomoc v každej núzi. Aké je to dobré, keď je Ježiš prítomný v našich rodinách, keď jeho slovu dôverujeme a podľa neho konáme. Pán Ježiš je prítomný v našich rodinách svojim duchom. A duch Ježišov je duch Boží. A my vyznávame, že duch Boží vychádza z Otca i zo Syna. A duch Boží pôsobil aj v starozmluvnej dobe, lebo Boh v žiadnej dobe nezostal bez svedectva. A ten starozmluvný príbeh z prvej knihy Mojžišovej, hovorí o tom, ako duch Boží pôsobil v Jákobovej a Jozefovej rodine. A to je ten príbeh z ich života. A hovorí o vzťahoch medzi súrodencami. Jozef bol vtedy najmladším Jákobovým synom, ktorého mu porodila milovaná Ráchel. A tak ako dnes, tak aj vtedy, najmladšiemu dieťaťu sa venovala najväčšia pozornosť. A v Jakobovom prípade o to viac, že veľmi túžil mať dieťatko z Ráchel. Ale čakali dlho. Ráchel dlhý čas nemohla mať dieťa. A tak medzi Jozefom a bratmi bol väčší vekový rozdiel. Kým Jozefovi bratia pracovali, pásli stáda a starali sa o ovce,
Tak Jozef Miláčik robil otcovi spoločnosť. Nemusel pracovať a žiť v odlúčení od rodiny tak, ako jeho bratia. Navyše sa mu snívali sny, s ktorými sa chválil a značením ich rozprával. A v tých snoch vystupoval ako ten, ktorému sa bratia aj rodičia kláňajú, prejavujú úctu. A to bolo niečo neslýchané, aby starší súrodenci prejavovali úctu mladšiemu a rodičia dieťaťu. Opačné garde bolo zvykom. Ich pohár trpezlivosti pretiekol, keď mu Jákob daroval farebný plášť. Dnes kdekto nosí farebné plášte. Ale vtedy, v tej dobe, farby boli veľmi drahé. Zafarbiť látku to bol luxus. A Jozef tých farieb hneď na tom plášti má niekoľko. A keď ho bratia videli, tak si pomysleli, no miláčik otcov ide, koľko peňazí otec vyhodil na ten jeho plášť a pozrite, ako sa nesie, ako pána. A závideli mu. Nie len to, že nemusel pásť ovce a starať sa o stádo, ale že ho otec takto štedro obdarovával. A potom sa im nepáčilo ani to, že Jozef hovoril otcovi, čo robia bratia na tých pastvinách vo voľnom čase. Ich závisť a zloba bola taká veľká, že boli odhodlaní, že sa Jozefa zbavia. A keď ich raz išiel navštíviť, tak strhli z neho ten farebný plášť, hodili ho do studne, ktorej našťastie nebola voda. A rozmýšľali o tom, ako by sa Jozefa zbavili. A keď išla okolo karavána kupcov midianských, rozdajú za otroka do cudziny a tak sa ho zbavia. A tak aj urobili. Doma povedali, že Jozefa asi roztrhala divá zver a ukázali mu roztrhaný farebný plášť, ktorý namočili do krvi. Jákob Jozefovú stratu niesol veľmi ťažko a Jozef svoj údel ešte ťažšie. Akým ponížením, akou hanbou musel Jozef prejsť, keď jeho hebrejského mladíka, kde nahota bola tabu, predávali nahého na otrokárskom trhu. A potom čím všetkým musel prejsť, aby získal dôveru svojho pána Potifara. A keď už tú dôveru získal a Potifar ho ustanovil za správcu nad celým domom, potom prišla ďalšia rana a zrazila ho opäť na zem. Falošné obvinenie zo strany Potifarovej manželky, že sa jej chcel zmocniť násilím. Ak však bol pravdou. Nasledovali roky väzenia. Jozef sa však po celý čas držal viery v Hospodina, Boha svojho otca Jákoba. K nemu sa modlieval, jemu dôveroval, jemu prejavoval úctu slovami i skutkami. S myšlienkami na neho pracoval počas dňa a s myšlienkami na neho sa ukladal ku spánku. Prečo to všetko spomínam, je to známy príbeh. Spomínam to preto, aby sme si znovu pripomenuli, čím všetkým Jozef vo svojom živote prešiel, keď ho bratia predali za otroka. A vidíme, ako mu Pán Boh pomáhal a ho požehnával. Tento chlapec sa neskôr stal druhým najmocnejším mužom na zemi. Hneď po egyptskom faraónovi, ktorá egyptská ríša bola vtedy svetová veľmoc. Človek mieni, tedy svetová veľmoc. Človek mieni, ale Pán Boh mení. Situácia sa otočila a teraz je život bratov celkom v Jozefových rukách. Otec Jákob zomrel a bratia sa obávajú, tak teraz nám to Jozef všetko spočíta. Teraz príde ten čas Jozefovej pomsty za to, čo sme mu niekedy urobili, keď ho predali za otroka. Kým žil otec Jákob, vedeli bratia, že Jozef voči ním nič nepodnikne, lebo by to otca veľmi trápilo, keby bol svár a nepokoj medzi bratmi. Ale otec Jákob zomrel a situácia sa mení. Z toho príbehu sa dozvedáme, že nemajú odvahu ukázať sa Jozefovi na oči. Posielajú posla. Ťažko sa klame niekomu do očí.
My to aj môžeme povedať, ale naše telo nás prezradí. Mamičky dobre vedia, keď deti klamú, že? Už pozrete na nich a vedia, že viete, že chcú povedať niečo, čo nie je pravda. Aj títo bratia. Sú zúfali. Posielajú posla a trikrát ten posol opakuje: tvoj otec pred smrťou prikázal, takto povedzte Jozefovi, ach, odpust prosím svojim bratom ich priestupok a ich hriech, že ti ublížili. A túto prosbu trikrát zopakujú. Bratia a sestry, čo urobí Jozef, keď počuje túto prosbu? On si dobre pamätá na ten deň, ako ich on vtedy prosil, keď ho predávali midianským kupcom za otroka. Aby to nerobili. Ako nariekal a plakal. Prosil. Ale oni nemali s ním zľutovania. Oni sa z toho smiali. Čo urobí Jozef teraz? Pripomenie im tú situáciu, čo mu oni vtedy urobili? Ako sa vtedy k nemu zachovali? Nie. Keď si vypočul ich prosbu, ktorú mu tlmočil posol, jeho premkla lútosť a on sa rozplakal. Plakal nad tým, čím všetkým si v živote musel prejsť pre zlobu a neprajnosť svojich bratov. Ale plakal aj nad svojimi bratmi, nad ich bolesťou a vinou, ktorá ich ťažila a ktorej sa celé roky jeho bratia nevedeli zbaviť. A odpovedou na ich prosbu nie je pomsta, ale odpustenie a prijatie. Nie výčitky, ale slova lásky. A toto je to dielo posvedzujúcej prítomnosti u Jozefa, že mu dal silu k odpusteniu veľkej krivdy, ktorej sa mu dostalo od bratov. Jozef nielen bratom odpustil, ale ich aj s láskou sa zaujal. Živil ich rodiny po celý čas svojho života. Bratia a sestry, toto je ovocie Božej prítomnosti, Božieho posvetenia v našich rodinách, keď sme pozvali Boha ako vzácného hostia. Tam, kde je veľká krivda, rieši sa odpustením a láskou. Tam sa žije v pokoji a vzájomnom porozumení. A je tu ešte jeden tretí príbeh. Príbeh nášho života, ktorý žijem ja a ktorý žiješ ty. Ktorý žijeme v našich rodinách. Aj my sme pozvali Pána Ježiša do nášho života, do našich rodín. Aj my sa môžeme so všetkými situáciami na ňoho obrátiť, tak ako to urobila vtedy jeho matka v Káne Galilejskej. A tieto príbehy nám hovoria o tom, že treba mu len dôverovať, byť poslušný jeho slovu. Možno sa tá situácia nezmení podľa našich predstav, tak ako sme si to my predstavovali a vysnívali. Ale určite Pán Boh nám dá dostatok síly na to, aby sme si nezúfali. Aby sme uniesli bremeno starosti. Pomôže nám s trpezlivosťou, aby sme mierne a v pokoji nažívali s tými, ktorí nám lezú na nervy. Dá nám múdrosť, ako vľúdnym slovom odvrátiť nedorozumenie. Božia prítomnosť v našom živote a v našich rodinách sa prejavuje ovocím Ducha Svätého. Ako vidíme aj z týchto odpustením a láskou voči tým, ktorí nám ublížili. Božia prítomnosť v našom živote je úžasná šanca. A my vieme od skupiny Modus, že úsmev je čo? Viete, čo je úsmev? Šanca premenená. A viete, čo je Božie požehnanie? Keď Ježišova prítomnosť sa premení v našich rodinách na požehnanie. A to vtedy, keď pozorne načúvame jeho slovu a konáme podľa neho. Nie nám k tomu Pán Boh pomáha. Amen. Modlíme sa. Pane Ježiši Kriste, my ti ďakujeme, že prinášaš do našich životov a do našich rodín požehnanie. Nech láska, ktorou nás ty miluješ, cez nás ty miluješ,
cez nás prúdi do našich vzájomných vzťahov. Otváraj nám oči, aby sme videli Tvoju slávu aj dnes medzi nami, ako konáš v našich životoch, v našich rodinách a radovali sa.